Personál určite každému z vás odpovie na vaše zvedavé otázky. Žovka nám zapíska, však chlapci. To bol pozdrav pre všetky deti. Skúsime im zakývať a zapieskať. Žovka! Rušen 486 007, teda 7. poradové číslo z 9 kusov vyrobených lokomotív v lokomotívke Škoda Plzeň. Jedná sa o rýchlikový rušen z medzivojnového obdobia s maximálnou rýchlosťou 110 km za hodinu. Pomoc zabezpečuje trojvalcový parný stroj. Konštrukčne vychádza z električného vibrádo. To je tá legendárna konštrukcia trojvalcových rušňov s pojednutým výkonom označenia Mountain, teda doslova pre horské prevedenie rušňa, tak ako je napísané aj na Bentley. Rušen bol konštruovaný horské prevedenie s veľkými skolovými pomermi. Budeme v pohode z 1800 mm. Rušen má výkon zhruba 2100 konských síl, keď teoretický výkon je 3000 koní, ako je napísané na tendri. Rušne boli veľmi náročné na obsluhu kúreniska. Ručne obsluhovali a prikladali uhlie na rožko, zvyčajne dvaja kuriči. Tiež ručne sa snažili bol dosadzovaný na nich mechanizm príklada špadiva, ktorý bol odstránený z toho ručna, aby bol uchovaný v muzeálnej prevádzke prevedení, ako vyšiel slovárne škole. Pozrieme, aby nepoškodil ručne. Za normálnej prevádzky potom tie odvodňovacie kohúty zatvorí a celá para sa prieždie na pohľadu. A to už na rušen vchádza šlachtičná parné rušen 47-196. Chlapci sa mi prišli pochváliť, že rušen osobili. Ten rušen ide v muzeálnej prevádzke už viac ako 30 rokov. Takže tých 30 rokov je viac ako v normálnej prevádzke parné rušen vykonal svoju službu. Najväčšia rýchlosť tohoto ručna je 100 km za hodinu. Jedná sa o doslova univerzálny rušeň, ktorý je schopný obviecť jak rýchlík veľkou rýchlosťou, tak aj ľahší nákladný vlak. Pohon zabezpečuje dvojvalcový parný stroj.
Keď tak spomenieme, predstavte si, že by ste nastúpili do služby, za deň by ste lopatou vyhádzali 10 tón uhlia do pece a na druhý deň by ste znova prišli do roboty a znova by ste vyhádzali 10 tón na železniciach v Slovensku. Keď pôsobil Hrušov DP Leopoldom. Jeho najväčšia rýchlosť je 80 km za hodinu. Bez problémov Hrušeň dokáže odviesť nákladný vlak o hmotnosti 4100. Samozrejme, vidíte, každý sa predvádza, každý ukazuje tú svoju lokomotívu, čo s tým dokáže jaký zázrak urobiť. Je 1400 mm. Ručne tiež boli vybavené mechanickým prikladačom paliva. Moderný kotol. Jednak sú označované lokomotívy, podľa toho čísla viete orientačne zistiť jeho najväčšiu rýchlosť, počet reakcie na hnav a jeho hmotnosť. Takisto sú čísla aj metre. Konkrétne tento konkrétny tender, ktorý je za týmto ručnom, Ale je to také strané nízko, že ide až 100 km za hodinu, že je proste, že akože to je rýchle záleže na tú dobu, až je to bolo hýčka. Pane Rušen 555 známy pod prezývkou Mazutka. Mazutka. Chlapce by slúbili ešte pred týmto predvázaním, že mi urobia taký malý zázrak. Tak skúsim niečo najprv. Tak nie, počkám na zázrak. Viete, ako to býva, mesiac zakrie slnečné lúče a vznikne zatmenie slnka. A chlapci mi slúbili, že urobia malé zatmenie slnka. Zatmenie slnka vyzerá si takto. Tak toto bolo zastavené slnka v Mazutky. Je to možné tým, že na vyporovanie sa používa vyporovací olej. V času pravidelnej prevádzky sa používal na vyporovanie mazut. To bol taký odpadný produkt, ktorý pri spracovaní ropy. Najvyššia rýchlosť tohoto ručna je 80 km za hodinu a je to jeden z malých ručnov, ktorý touto rýchlosťou môže jazdiť aj pri postavení tento vpred. Ručne, ktorý sa predvádza, je z jedného hľadiska do vynokery po väčšom množstve po 5700 kusov a vyrábali ho lokomotívky, teda fabriky na výrobu lokomotívu stáť celé v Európe počas druhej svetovej vojny a krátko aj po nej. Jednalo sa o tzv. Vojenský Rušeň druhej svetovej vojne určený na vojenskú dopravu. Touto hrubšou, nevieme zahúdať to hrubšou. Vodák máme. Tá hrubša píše.
boli nasadzované v depa Bratislava. To bolo jediné depo na Slovensku. Parný rušeň Albatros. Rušeň, ktorý sa predvádza, je najrýchlejší rušeň a držiteľ slovenského, podotýkam slovenského rýchlostného rekordu, kedy sme pri sprevádzkovaní tohoto rušňa dosiahli rýchlosť 140 km za hodinu. Tento typ párneho rušňa Albatros, ale šiestý kus vyrobený v poradí, teda československého rýchlostného rekordu, kde dosiahla rýchlosť 164 km na skúšobnom okruhu v Čechách vo Velimi. Pohon zabezpečuje trojválcový pádny stroj. Výkon tohoto rušňa je v starých mierach, lebo teda patrí do tej histórii aj tie konské sily. Prikladanie na rož zabezpečuje mechanický prikladač palca na histórii. Nenechajte sa zmýliť na tých, my to voláme uši, to sú usmerňovacie dymové plechy, prenotovala na závody Vladimíra Iliča Lenina a mala teda iný ten znak ako škaredý kapitalistický životovársky znak, teda ten okrílený šíp. Zaujímavosťou tohoto rušňa je snáď to, že lokomotívku Škoda Plzeň ako novovyrobená opustila 24. decembra 1000. Pri mne deti kričia papagaj, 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 tak naozaj párny rušeň 477013 s prezývkou papagaj, najväčšia rýchlosť 100 km za hodinu, pretlak pary v kopli 16 atmosfér, pohon zabezpečuje trojválcový párny stroj. Zaujímavosťou tohoto rušňa je, keď sa na ňu tak pozeráte, tak je to rušeň, ktorý maximálne využíva najväčšiu dovolenú výšku prechodového prierezu. Keď to tak porovnáte s tými ostatnými rušňami, tak naozaj sa vám zdá, že tá horná hrana, ten komín a tá píšťala, keď nám zapískajú po odesnej para, zapískajte chlapci. Píšťala párna je vlastne čo najvyššie, ako len umožňuje prechodový prierez, bez toho, aby rušeň do niečoho narazil. Rušne boli vyrábané v dvoch variantách, teda v dvoch sériách. Prvá séria, tá, ktorá sa nám predvádza, je s nezakrytovanými bočnými krytmi v vodnej vane. To je zásobník na vodu, ktorý sa nachádza aj tam v priestore nad tým prvým veľkým hnacím kolesom pod komínom. A tá krabica je tam. V tej krabici je zásoba vody. Ďalšia zásoba vody je za búdkou v tom tempu.
Pán Rušeň, maďarského označenia naši priatelia z maďarského dostavského domu. Ktorý takisto sa hlávia do všetko dokázu. Telefonem 131 1443 známy pod prezývkou Hurvínek. Motorový vozeň, ktorý bol vyrobený v jednej ako jedného typu najviac pre bývalé Československé štátne dráhy, teda označenie ČSD. Pohon zabezpečuje zvukom chladený tatrovácky 12-valcový motor. Myslím, že je tam tatrovácky 111-kový diesel alebo 138-kový. Pomie sa mi vykloní z okna, on mi to potvrdí, skutočne v hlave to teraz nemám. Výkon má 155 konských síl, jeho najväčšia rýchlosť je 60 km za hodinu. Lumier Tatrovácka 111 motor alebo 138? 803? 803 motor spalovací so štvorstupňovou prevodovkou, tu konkrétne nazvaná Mireus, čiže radíte ako na aute, jednička, dvojka, trojka, štyrka a neutrál medzi tým, čiže mechanický prenos výkonu na, ako na vašom osobnom aute. Diesel elektrické rušeň označenia T478-3300 známy pod prezývkou Okuliani. Je to už dávno, keď som s tými rušňami začínal vozieť Infinity Okuliova a naspäť. Vidím, že rušne sú v muzeálnej prevádzke, tak ako aj ja. Pomaly. A isto, že budem patriť do múzea. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 100 km za hodinu. Bol určený pre dopravu osobných vlakov. V strojovni mal zabudovaný parný generátor PG500 pre výrobu pary, ktorou bola kúrená súprava osobných vozňov a teda priestor pre cestujúci. Vnútri strojovne je zabudovaný 12-válcový dieselový motor s označením K12V230. K12V230. VR. Tak. To znamená K, že je priplňovaný 12-válcový V, usporiadanie válcov do V. A 230 je vŕtanie, teda priemer piestov. Výkon spalovacieho motora je 1800 konských síl. V podvozkoch sú zabudované 4 tračné motory. Každý tračný elektromotor poháňa samostatne jednu nápravu cez osumený prevod. Nikomu nie je treba povedať prezývku tohoto rušňa, keď vidíte, ako farbou je nafarbený. Pomaranč, samozrejme. Tento rušeň bol vyrábaný v dvoch variantách, po prevedeniach, ktorý je určené nákladnú a osobnú dopravu. Rušeň, ktorý sa vám predvádzal s označením T678, bol určený nákladnú dopravu. Rušeň s označením T679, pre výrobu pary, ktorá slúžia na vykonávanie súpravy. Nadržaný postoj do rušňa je 100 km za hodinu. Pohon zabezpečuje stojatý 8-valcový prepodrobaný motor.
Zkušeň má diesel elektrický prenos výkonu. Na rozdiel od toho, ako som popisoval toho Hurvinka, ktorý bol natočný, dieselový motor poháňa generátor, teda takú malú elektráreň. Ide pozrieť ešte dozadu, tam je tá odstavená PR52, taká rozobratá, taká... Tento tu nebolo ešte. Maďarský klub nostalgie sa prišiel pochváliť s ich muzeálnym rušňom. Je to typický rušeň, vyrábaný švédskou lokomotívkou Noha. Pôvodne v americkej licencii teda vychádza z amerických lokomotív konštrukčného prevedenia F3 až F7. Jeho najväčšia rýchlosť je 105 km za hodinu. Zaujímavosťou je, že pre pohon je zabezpečený dvojtaktný dieselový motor s dvojstupňovým prepĺňovaním. Dvojstupňové prepĺňovanie je tam potrebné preto, lebo prvý stupeň sa vykonáva mechanickou cestou, tzv. Rodcovým dvíhadlom, ktoré privedie vzduch do spalovacieho priestoru pri štarte. Druhé turbodvíhadlo, poháňané výfukovými plynmi, potom dodáva ďalší vzduch do spalovacieho priestoru. Rušne boli vyrobené v počte 20 kusov pre maďarské železnice, vyrábali sa pre švédske, norské železničné správy. Čakám, ale asi sme sa zle s kolegom rozumeli, lebo slúbil mi, že budú skúsiť dať do tých odmáčov, aby sme si vypočili toho konektora. My to ponom výborné, ale asi zlyhala tá komunikácia medzinárodná. Takže rušeň, nohávka. Už je ďalší diesel-elektrický rušeň s dvojtaktným dieselovým motorom, tentokrát ruskej výroby, označenie 14D40 s výkonom 2000 konských síl s dvojstupňovým prepĺňovaním. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa známeho pod prezývkou Sergej je 100 km za hodinu. Konkrétne toto je 312. kus, vyrobený z celkových 600 kusov, ktoré boli dodané pre bývalé československé štátne dráhy. Sa nedá nazvať húka
hráčkov a nie je to skutočne siréna, tak tento zvuk bol známy svojho času na celom Slovensku v nákladných vlakoch pred elektrifikáciou považia. Spomínam na to, ako ja som mal svoju T478. Škoda, že som vás neupozornil, na tej predchádzajúcej lokomotíve boli podvozky zavesené v lokomotívnej skrini prostredníctvom závesiek. To bolo to pôvodné prevedenie lokomotívky ČKD Praha. Rušen, ktorý sa vám predvádza, je starší ako Rušen, okuliarník, ktorý bol natočený pred chvíľou, ale už má vykonanú rekonštrukciu upevnenia podvozkov podvozkov gumových slupíkov. Tie zbytky toho, tých závesiek, tie konzoly sú stále ešte vidieť pod rámom toho Rušňa. Na narušenie Rušen T 678 konštručnej skupiny 2, teda určené pre nákladnú dopravu, tieto rušne neboli vybavené parným generátorom. Teraz nám pustí do otáčok ten motor 6-valcový stojací pre
prepoľovaný motorom v priemere 310 mm. Vrátime sa k tomu, tak tento rušo bolo učený pre nákladnú dopravu. Mal zabudovaný hladný generátor. Rušne, ktoré boli učené pre osobnú dopravu a bolo potrebné v tých časoch súpravy výkonovať parov, mali označenie T4781, teda konštrukčnej skupiny 1, stavný generátor PG500, najväčšia rýchlosť tohoto rušňa 100 km za hodinu, prenos výkonu diesel elektrický, teda aj tento rušeň má v strojovni malú elektráre poháňanú dieselovým motorom a v podvozku má samostatne jeden elektromotor, ktorý poháňa, teda 4 elektromotory samostatne poháňajúce každý z tých elektromotorov jedno to dvojkolesie. Prezývka tohoto rušňa podľa tvarovaného predku bola Bardotka. Všetci asi vieme prečo. Vy ste na všetky tieto 3 okružné jazdy máte možnosť zapojiť pokladne, ktorá sa nachádza pred vlastným budovou. Samozrejme kapacita